Buffalo Stampede je americký film, nakrútený v roku 1933, režirovaný Henrym Hathaway a v hlavných úlohách s Randolphom Scottom, Judith Allen a Buster Crabbem. Film je natočený podľa románu Hrmiace stádo, ktorý napísal Zane Grey. The Thundering Herd je remakeom nemého filmu The Thundering Herd z roku 1925. Príbeh rozpráva o dvoch lovcoch bivolov, stvárnených Randolph Scott a Harry Carey, ktorí čelia nebezpečenstvu od indiánov a genku pištolníkov vedených Jetom. Spragueví spoločníci a Jetoví ľudia lovia bizóny. Doan poľuje pre Spragueva a zároveň hľadá svoju priateľku Millie, ktorú proti jej vôli drží Jet v zajatí. Okrem nebezpečenstva zo strany zlodeja Jeta, ktorý kradne Spragueové kožušiny, sa zhromažďujú indiáni, aby zaútočili na všetkých bielých lovcoch bizónov.